Pozrieme. Ten jednoduchý kamarát. To bude o mne. Kamoško, pred týždňom som si na byte nabalil jednu čajočku a som ešte raz skúsil, že na modlivku. Vieš, jak to je? To sa mi takto proste otvorilo, ja som ho takto a ja že... Úplne bola bez seba, no. Ja som pred týždňom takto honkal čajočku jednu. Honkal? No. Čajočky nemal penis, Ríšo. Toto mal. Fuj, ty koko. A nemal náhodou aj fúzi? Fúzi, čo ti drbeče, chalan? Mal stranisko. A jak sa volala? Neviem, kamaráti nejak hovoríš Bojo, či tak nejak, no. Som mal pekného oného, no. Peknú onú samicu, čo ti poviem. Fú do piče. Vôbec teraz voľa sa prezidenta. Čo ja viem, ešte skoro na to. Koho? No, studentkou. Koho? Studentkou. Studentkou, aby bola dobrá. Zdenu. Aj odkedy politika. Čo ja viem. Páči sa páni, bude to 11.60. 11. Prosím? 11, 12. Pardon, 12. Vidíš, že hovorí bonbon? Bon čo? Z prepitné, z latinčiny. 14, ty koko. Zvuk, však to mám naplné, boys. Ký zvuk, mám to naplné. Ríšo, dusím sa, daj mi chvát. Je to naplné. Jak vám, kurva, boha, počkajte. Napravím to, zmiešavač. No, kde to mám? 25. Tak teraz si držte uši. Pomoň mi, daj mi nejaký chvát. Jo, ty si koko, čo robíš, že ti to bylo? Na čo to bylo? To aby si zabudol, že sa dusíš, Tomáš. To nechorá. Kde je ten tupec? Zas meška. Tu. Čau, ty. Aj mi o vlku a vlk tu. Vlk? Tu bol nejaký? Čau, Miloš. Dobre? Vieš, čo sa bavíme? Že koľko by si padal z hentoho oného paneláku, podľa teba? Tvoj tip. Podľa mňa dobre 3 minúty. A čo možno aj viac? Zober si, že ten panelák má 25 poschodí. Mm-hmm. Keď si každé poschodie pádaš minútu, to už... Krát... Tak menej hlas preč titulky, kde sú titulky. Prečo som mal titulky? To máš tak 10 okay. Minút. Ticho. Zober si, že záleží ešte veľa iných faktorov, lebo môže sfúkať spodný vetor a môže ťa to potom odľahčiť, vieš, takže nepadaš tak dlho. Potom záleží možno, že máš že od mohotnosti človeka. Keď si ľahšie, tak padáš rýchlejšie, vieš, neviem. Svetí jebe. Nenápadne sa otoč a pozri sa, kto sedí za tebou. Sedlák. Tereza, dva týždne sem takými vlasmi, ak sa neostrihá, ty kokot. Čo? Čo? To je Bojo. To je tá baba, čo sem uvolil. Aha. Fuj, ty kokot. Pekná baba. Takže Bojo. Čo, milé, som počul taký výborný vtip, chcete počuť? Fuj ty koko! Pýtajú sa Stevie Wondera. Oni sú jeblí úplne. Pán Wondera, pán nevadí, si slepý? Ale že viete čo, ani nie, ale že horšie by bolo, keby som černo. Ty si to vôbec nepokopil. Fuj ty koko, to som nechcel počuť ten vtip. Anitka, ahoj. Počkej, to môžem chápeš, tak sa na mňa priznaj. A čo hráš? Ja sa nehrám, ja som vždy chápal tým vtipom, však Steve Wonder je Norén na jedno ucho hluchý a je to africko-kanadský herec. Hej, tak teraz si poviem jeden a som zvedavý, či pochopíš. Ide Rus, Kanaďan a Šved. Šved hovorí, my tu máme veľkú zimu. Rus hovorí, my ešte väčšiu. A Kanaďan že, tak ja idem. Ale pre intelektuálov taký dobrý. No? Hlboká myšlienka. Ja to nedávam. Prečo? Lebo to nedávam. Oni tu ten vtip si ho vymyslel, aby sme ťa načapali a zase sa ukázal. Ja to tiež idem na ťa, prečo tu bude ste ostať? Že zase sa ukázal? Vysával som dneska. Ten by mal... Ty koko, ten mal tak ťažký život, keby mal nad všetkým len tak uvažovať. Si to predstavte, že nad všetkým by ste len tak uvažovali. Vieš, nejaká myšlienka, ty kokot. Zastavíš na červenej a on začne uvažovať, že prečo. Alebo úplne hociakú pičovinu. Fuj, to by som nechcel. To by som nechcel. To čím menej rozmýšľaš nad nejakými pičovinami, tak tým ti je lepšie, tým si šťastnejší. Šťastnejší. Také nervy, ale šulím. Ale poďte sa.
zás? Zás nejaká dementnosť? Dementnosť. Čo zás? No. Ale mňa už nebaví, ak ma neustále sa mi vysmievate, ak mi robíte zle, ak si zo mňa robíte srandu. Ale ty si tupý. Ale ja nie som tupý, ja sa všetkému chápem, ale ja sa chcem chalej zabiť a mňa to nebaví. Ne, Ríšo. Je to fajn, ja pichnú do zasačky a už tak chcem skoncovať s tým, je to fakt... Ne, chalani, ne. Ríško, to je... To je drevené. No veď, to je drevené. Drevené vody, vieš, ak to každý vie. No. Čo ti je, je zle. A nič mi nehovorte, aj tak sa zabijem. Už to nehovorím. Drevené. Tak či tak ma 3 volty zabijú. No, išlo? Ja som vedel, že to nejde, ja som na vás hrál, chalani. Hrál som to na vás. Shit! Ale nezabíjaj sa, na čo si nechcel zabiť, čak. My ťa máme radi. No. Ty si jeden výborný chán. V tejto izbe tretí najmudrejší. No. Pážu, ty si taký malý Albert Einstein. Vy ste mi vyvedeli, ako na ten chalani. Vidíme. Ale ideme na motokary, lebo som počul, že tam idú do zakruty na 350, takže by som... Tak ak sa vám videjko páčilo, tak nechajte like, dajte odber a zdravím vás. Tu ladvinku, ty kokot, cez kozy. Bože môj, to sú takí kokoti, ktoré tie videá sú v piči, no. Máte lagy? Neviem prečo. Neviem prečo, nemali by ste mať. Mám to v zelenom, aha. To je jak krásne zviera toto, čo ti to jebe, aj ten pes je nádherný, ale toto je v piči. To bolo jaké pekné, si predstavte, že by mi toto tu behalo po izbe. Ty koko, to je jaké veľké. Čo to je kurva? Peš? Nie. Čo ti jebe, tak to je rybár, chlapci. To je rybár, kokot. Ale kokot, to už je jaká smola, keď sa toto dokáže stať. Čo tebe? To mne je zle. Písali si tam mňam, tak to som zvedavý. Toto akože? Toto pivo som mal mysnúť? Keď ja nepijem pivo? Pre mňa to nič nehovorí. Toto som mal mysnúť? Toto? Toto som mal mysnúť? Možno toto? Že mňam! Predtým? Ja vás zajebem tam, vy ma trolíte ako kot, ešte predtým to, hej? To, počúvaj, odtiaľ to som to videl, idem to uvedieť ešte raz, nič som nemyslel. Ojebali ste ma, 1-0 pre vás. Toto som mal mysnúť? Vrabce? To ona ho tak zdrapila za hlavu? Chúďa, to som mal mysnúť? Dobre no. Takže vrabce. Tretíkrát sa kúkame na pivo. Nič mi to nehovorí. Bauer, mňam? Jasne, že mňam, pre teba. Ten song je popičí, no. Dobre, žiadne ženy zatiaľ. To video zatiaľ u mňa tak za 2. 2/10. 2/10. Drago, nahoj. Zaujímavé. To som ja vo fitku, to... Počkaj! To som ja vo fitku, keď priberem kilo. Keď priberem kilo, tak je nás tam normálne 20 a ja tam takto odchádzam z tej váhy. Takto. To som ja. Keď priberem kilo a zistím to. Koľko, že... Koľko ide to hore, aha. No. Niekedy to musím natočiť, ten môj tanec vo fitku. Ty máš aké brúcho do píče? Pekná. Zlatá. Veľmi. Ty koko, to je iný brankár, hento. Jebe ti na hlavu, kokot? Dobre.
17 rokov? To nevadí. Ty koko, to je život. Peš. To je song do piče, to je song.